Čaute e-bikeri, vítajte pri ďalšom videjku, kde sa pozrieme, koľko zvládne tento môj e-bike kilometrov a výškových metrov na najšetrnejšom režime podpory, a to eko. Tak poďte sa so mnou na to pozrieť. Tak motor mám zapnutý, zapol som aj Garmina, máme v pláne prejsť odtiaľto z Bratislavy Nového Mesta až na Pezinskú Babu. Šípku hore nebudem používať, keďže ako som povedal, ideme na eku, tak mi držte palce. Momentálne mám dojazd 159 km, avšak toľko určite neprejdeme, pretože idem zatiaľ po rovinke, prípadne aj trošku z kopca. Takže uvidíme, ako sa to bude postupne meniť, koľko batérie mi ostane, o tom vás budem aj ďalej informovať. Toto videjko môžete brať odo mňa aj ako taký tip na výlet, keďže ako si pamätáte, už som jedno robil, ako sa dostať na Biely kríž, ale teraz pôjdeme kúsok ďalej, takže môžete si takúto trasu vyskúšať. Máme za sebou trošku strmší kopec, peknú cestu, akurát tu vidím dojazd 92 km, ale stále mám 5 paličiek batérie. Prešli sme 5,5 km a 250 výškových metrov, takže som zvedavý, že čo to naozaj dá. Ideme teraz smerom na Biely kríž. Momentálne sa nachádzam na Bielom kríži, na e-bike mám dojazd 90 km a stále mám 5 paličiek batérie, takže keď to takto pôjde ďalej, možno budeme natáčať až do večera. Samozrejme, toto videjko slúži možno ako taký subjektívny test, nemáme tu nejaké laboratórne podmienky a tak ďalej. Dojazd elektrobicykla závisí hlavne od batérie, od motora a milión iných faktorov. Ja mám Shimano Steps EP8, čo sa motora týka, a batériu s kapacitou 504 Wh. Výrobca udáva dojazd na režime podpory Eco 70 km, tak som zvedavý, že či to zvládneme a s akým prevýšením. Pokiaľ by ste chceli dať nejaký poriadny výjazd, kľudne aj 100 km, už by som sa pozeral aj na také možno detaily, ako je čistota pohonu, akým mazivom ho mažete, rovnako aj tlak v plášťoch, aj samotné plášte a tak ďalej, čiže všetko zohráva nejakú svoju úlohu a hlavne to oceníte vtedy, keď už pôjdete na tú hranicu. Hmotnosť je asi ďalším faktorom, pokiaľ niekto má 120 kg, tak ten elektrobicykel bude určite viac namáhaný, ako keď má niekto 60 kg. Tak nachádzame sa momentálne na Pezinskej Babe, máme tu aj nejaké trailíky, ale asi vás zaujíma to, že koľko mám ešte dojazd, píše mi tu 80 km, čo ma celkom príjemne prekvapilo. Mám iba jednu paličku dole, čiže 4 paličky stále ostávajú. Takže čo teraz ďalej? Teraz mám dve možnosti, buď si tu pojazdím babské traily, alebo pôjdem radšej domov, pretože chcem, aby mi ostala ešte nejaká batéria, a pokiaľ mi ostane, tak možno sa povozím na trailoch okolo domu. Pokiaľ vás zaujímajú čísla, na Garmine mám napísané takmer 25 km a takmer 900 výškových. Celý tento okruh, čo som si vymyslel, má mať plus minus 60 km. Výrobca udáva dojazd na režime Eco pri tomto bicykli 70 km, takže nechce nechať nič na náhodu. Tak okruh máme za sebou, keď sa pozriem na Garmina, takmer 50 km a 1100 výškových metrov. Problém je však taký, že keď sa pozriem na batériu, mám tam ešte 3 paličky, dojazd mi ukazuje momentálne 78 km, čo je trošku dosť, je to možno aj preto, že sme šli po rovinke, takže ukazuje to podľa mňa aj viac, ako reálne ten e-bike dá. Tento výjazd má už takmer 6 hodín, nechcem jazdiť úplne do večera, do noci,
E-bike ma prekvapil, myslel som si, že bude e-bike viac zničený ako ja, ale je to asi trošku naopak. Pôjdem ešte pojazdiť túto traily, či už TBK 1, 2 alebo 3 a ponaháňa nejaké výškové metre, aby som ho ešte viacej vybil. Tak deň mám úspešne za sebou, povieme si teraz niečo k číslam. 77 km a 2000 výškových metrov, takže myslím si, že e-bike to zvládol s prehľadom. Rovnako takýto podobný údaj, teda 70 km, udával aj výrobca, že tento elektrobicykel zvládne na režime eko. Ako som išiel už posledný kopec, tak som videl, že e-bike ukazuje vlastne iba 1 km dojazd, tak som si to nechal, aby som vám to mohol natočiť a išiel som to v podstate bez prípomoci. Toto určite nechcete, takže určite sa vyhýbajte tomu, aby sa vám e-bike vybil úplne, ale úplne na nulu. Tak toto bol taký test, podľa mňa by tento elektrobicykel dal kľudne aj 100 km, nebolo by to však asi s takým prevýšením, teda s takými výškovými metrami. Ja osobne som si tento deň naozaj užil, dúfam, že vy ste si užili taktiež aj toto video a kľudne mi napíšte dole do komentáru, aká bola vaša najväčšia jazda, alebo teda najdlhšia jazda, koľko ste dali kilometrov a aké ste dali prevýšenie. Vidíme sa na budúce, čaute.